policajti idú s dobou. Čo keby sme urobili u nás v mestečku deň polície? Aby sa priblížili k mladým... Tuto fokel vás to naučí. Že fotel? Ja som Boborovský! Ja som Boborovský! To myslíš, vážne, ti všetci hovoria? Blborovský? Hej, šéfko, držte ma! Držte ma! A získali si rešpekt. Ohlas podvody, krádeže, manželskú hádku. Hádku. Profesionáli. Dnes o 19.45 na Pluske.